Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa. A máme to aj z Brawl Starsu, lebo predsa len ten som vám slúbil a nejako nevyšiel, tak ma napadlo, že ho natočím. Jak vidíte, tak toto je môj účet, áno. Tie základné vecičky som už na ňom porobil, jak vidíte. Áno, že úplne tie prvotné, áno, som si povybral a tak. Chápete, nech nestrácame čas s takými nudnejšími vecami. Chápete? No. A môžeme sa asi rovno pustiť do hry, iba si prepnem na Barleyho. A asi sa môžeme rovno pustiť do hry. Ináč dúfam, že sa vám páčilo moje minulé video z Granny a z Among Usu. Pokiaľ áno, tak mi samozrejme hoďte like, áno. A rovno môžeme ísť, no. Tak, poď. Poď, Bow, dobrá. Ľudia, pokiaľ toto vyhrajem, tak proste, ja neviem, lebo tu som tak obklúčený, že ja si myslím, že to nedám. Dobre, uhož. No, poď, senka do stredu. To mi pomôže dosť. O, dobrá. Poď, ten pokoj. On mi nejako nevoní. Ten pokoj mi nejako nevoní. Dobre, ten je dole. No poď, a teraz dám takýto grejč. Kámo. Tá je dole. No, 2 questy sme splnili ešte aj. Takže 99 trofej, to je zra top. No a teraz si vytiahneme veci. Čo tam padne? Nečakáme. No dobré, máme tu dosť coinov, ale ja si ich neminiem. Ja si ich radšej budem šetriť, áno. Takže ukáž. Most trophies. Tak je to najlepšie. A ideme asi ďalej hrať. No. Takže pokiaľ vyhrám túto hru, tak by som bol rád, kebyže mi dáte odber. Takže no, musím sa snažiť, lebo ja chcem ten odber od vás. No ukáž. Podarí sa mi získať odber, alebo nie? To som zvedavý. To bolo lucky. A mimochodom platí to do 4. miesta, áno. Lebo od 4. miesta je taká výhra, no. Ja to beriem tak, že keď vám to ako dá ten, jak sa tomu povie. No viete, za čo dostávate odmeny. Mastery. Myslím. No tak od 4. miesta vám to dáva mastery. Takže ak to dám na také 4. miesto, tak sa to furt dráta ľudia, no. Už sme na 2. Tak to už je jasné. A dáme si challenge. Pokiaľ porazím tohoto týpka, tak mi dáte odber, a pokiaľ nie, tak je to na vás. Práve oprimo. To som si dal dosť náročnú challenge. No, dobré, tak nadal. Tak poď. Tento nedá. Poď. Dobre ľudia, dúfam, že ste mi dali ten odber. Takže ďakujem, že ste mi asi dali ten odber. Dúfam, že ste mi ho dali a ďakujem vám. Ak áno. Dobre, jump grab. Tak mi moc nejde, takže ja neviem, či si ho zahrajem. Skôr mi ide solo a ďakujem za sledovanie tohoto videa a začau čau.